Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. V tomto dieli sa budem venovať návrhovému vzoru menom Dekorátor. S týmto návrhovým vzorom som sa poprvýkrát stretol vo frameworku Angular, pri zrode ktorého stal Slovák Miško Hevery. Je to framework v súčasnosti pracujúci s TypeScriptom, čo je nadstavba, typová nadstavba JavaScriptu. No a tu slúži ten dekorátor na to, aby zmenil obyčajnú triedu na komponent. Čo to je dekorátor, ozdobovač? To si ukážeme na stránke Wikipedia. Patrí medzi štruktúrálne vzory. Dekorátor použijeme v prípade, že máme nejaké objekty, ku ktorým potrebujeme pridať ďalšie funkcie počas behu programu. Nový objekt si pritom zachováva pôvodné rozhranie. Dekorátor sa vytvára za účelom zmeny inštancie tried bez nutnosti vytvorenia nových odvodených tried, pretože iba dynamicky pripojuje ďalšiu funkčnosť objektu. Každá dodaná funkčnosť je pri dekorátore implementovaná ako ozdobenie, dekorovanie iného objektu. Dekorátor teda rozširuje objekt, nie triedu, ako je tomu pri statickej dedičnosti. Pochopiteľnejšie to všetko bude, keď si to urobíme prakticky. Takže otvorím si môj krvavý terminál, spustím príkaz ps, čím si otvorím VS Code a spustím server. Tu si vytvorím nový súbor, nazvem ho dekorátor.php. Začnem podobne ako v minulej lekcii vytvorením triedy kniha. Toto nepotrebujem, niekedy je to automatické doplňanie aj trochu na nervy, takže vytvorím si tú triedu kniha. Tento raz tu nebudú žiadne statické metódy, ale bude to veľmi podobné ako v minulej lekcii o návrhovom vzore menom fasáda. Budem tu mať dve súkromné premenné, dve súkromné vlastnosti. Vlastnosť autor nevyužijem, takže ak sledujete toto video tak, že si píšete to, čo vidíte v svojom editore, tak túto vlastnosť autor môžete kľudne nechať, ale vlastnosť názov bude treba. Bude treba aj konštruktor. Magická metóda, ktorá bude prijímať v mojom prípade dva argumenty. Stačilo by iba ten argument názov. Takže najskôr prijmeme autora a potom názov. Tieto argumenty, hodnotu tých argumentov priradím tým súkromným vlastnostiam. K vlastnostiam sa pristupuje cez his. Takže najskôr autor, tam vložíme hodnotu toho argumentu a do názvu, do vlastnosti názov vložíme hodnotu toho argumentu n. Konštruktor je hotový a budeme využívať vlastne iba jednu metódu daj názov, ale vytvorím až tri metódy daj názov. No a táto metóda nám vráti názov, pretože tie vlastnosti sú súkromné, tak musí mať nejakú verejnú metódu, vďaka ktorej sa tým súkromným vlastnostiam dostanem. Takže funkcia daj názov. Ďalšia funkcia bude daj autora. Nevyužijeme priamo v tejto lekcii.
že vrátí nám súkromnú premennú, súkromnú vlastnosť autor. No a ešte môžeme pridať aj ďalšiu metódu, ktorá nám vráti aj názov, aj autora. Tu tiež nevyužijeme a dám názov tej metóde iba daj. Vráti mi najskôr názov. Je 9 hodín. Názov knihy. A spojí to s reťazcom. Kde mám kurzor tu? Od autora. Menom. Získame prístup k tomu autorovi. Dobre, malo by to byť všetko. Môžem to všetko stlačiť dokopy. Vytvorím si ešte pomocnú metódu PIŠ, ktorá bude prijímať nejaký argument, aby vedela, čo má napísať. Aby som nemusel stále písať to BR. Takže vytlačíme to čo a pridáme tam skok na nový riadok. No a teraz môžeme vytvoriť nejakú inštanciu tej triedy kniha menom K. Bude to nová kniha. Príjme dva argumenty, dva reťazce. Prvým reťazcom bude autor Dominik Dan. A budeme tu mať aj ďalší reťazec. Názov knihy Knieža smrť. A dáme si zobraziť názov tej knihy. Využijeme tú metódu PIŠ. A chceme názov knihy. Takže objekt kniha. A metóda daj názov. Uložím to a prejdem do terminálu. Tu zmením adresu lomeno dekorator.php. Mám tam chybu na riadku 2. Riadok 2. Klas. Ako by tu mala byť chyba? Klas. Mám tu PHP. Že by tá medzera spôsobila tú chybu. Vyzerá to tak. A nie. Ešte mám chybu aj na riadku 24. Na riadku 24 echo. Píš čo. To čo vytlačíš a pridáš tam reťazec. Neočakávané echo. Echo je normálny príkaz, nie? Píš čo, echo čo. Prosreťaze, to malo by to byť v poriadku. Skontrolujem všetko, takže mám triedu. Trieda končí tu. V triede by malo byť všetko v poriadku. Čo mu vadí na tomto? Aha, nedal som kľúčové slovo funkcia. Zaujímavé chyby. Tak až teraz tu konečne máme to, čo chcem. Pozriem, či je to 500. Dobre. Takže môžeme sa vrátiť. Môžem to dať všetko hneď naspäť. Zaujímavé. Dopustil som sa zaujímavý chyb a teraz
idem vytvárať tú triedu dekorátor. Aby tie chyby boli zaujímavé. Táto medzera a aj vynechanie slova funkcia. Takže trieda, tuto použijem normálny názov, dekorátor, ozdobovač. No a táto trieda bude mať chránené vlastnosti. Tým naznačujem, že od tohto dekorátora budú dediť iné triedy, dcerské dekorátory. Takže súkromná premenná kniha. To znamená, ako za chvíľu uvidíme, táto trieda bude prijímať v konštruktore ako svoj argument knihu a vytvoríme si možno prekvapujúco znova vlastnosť názov. Ten názov vytrhneme z tej knihy, pretože s tým názvom budeme pracovať, budeme ho ozdobovať, aby sme si ponechali pôvodný názov, aby sme sa hocikedy mohli tomu pôvodnému názvu vrátiť, pretože dekorátor má pracovať tak, že ten pôvodný objekt kniha zostane neporušený, nezmenený. Takže ideme na ten dekorátor. Na dekorátor ideme na konštruktor. No a ako som povedal, ten konštruktor bude prijímať ako svoj argument objekt triedy kniha. Tak to aj naznačíme tak, že obmedzíme ten vstupný argument iba na objekt triedy kniha. To je naznačené touto knihou. No a príde sem nejaká kniha teda. No a do vlastnosti kniha vložíme ten celý objekt kniha. No a vytvoríme si ešte tú vlastnosť názov, do ktorej nakopírujeme ten názov z knihy a nebudeme to robiť priamo, ale cez metódu reset. Tá metóda reset nám zoberie ten originálny názov z toho objektu kniha. Aby sme sa hocikedy mohli k tomu pôvodnému názvu vrátiť. A na začiatku, keď vytvoríme nejaký objekt, tedy dekorátor, tak názov tej knihy bude ten pôvodný názov, ešte nezmenený. Takže teraz si musím tú funkciu, tú metódu reset aj definovať. No a tá metóda reset. Tá metóda reset nastaví nám tú vlastnosť názov. Takže dáme to takto, rovná sa. A ten názov získame z tej vlastnosti kniha. A tá vlastnosť kniha má metódu daj názov. No a tak budeme mať nastavený ten skopírovaný názov na ten pôvodný názov z knihy. No a ešte si tu môžeme dať aj funkciu zobraz. Tá funkcia zobraz nám vlastne nahradí potom volanie tej metódy daj názov. Budeme používať iba toto zobraz z tohto dekorátora. No a tie funkcie, ktoré niečo dávajú, tam väčšinou majú return, návrat. No a chceme, aby nám vrátila názov. Takže mali by sme mať hotovú aj túto triedu dekorátor. Môžeme si to tiež sploštiť. Vytvoríme si teda nový objekt tej triedy dekorátor. Dekorátor. No ako už bolo povedané, alebo ako sme videli pri tej definícii, tak ten dekorátor prijíma ako svoj argument nejaký objekt kniha. Vložíme tam túto knihu. Potom
môžeme nahradiť túto metódu knihy Daj názov metódou z toho dekorátora menom Zobraz. Mali by sme dostať rovnaký výsledok, pretože zatiaľ sme s tým názvom nič nerobili. Obnovím, máme tu chybu na riadku 24. Riadok 24. Musím to rozbaliť. Privatet. Ten názov je len takto. Uložím. Obnovím. Opäť zaujímavá chyba. Tretia zaujímavá chyba v tomto tutoriáli. Najskôr medzera medzi otáznik PHP, potom zabudnutý názov function a teraz zlé pomenovanie prístupnosti k vlastnosti. No a teraz ideme vytvoriť triedu, ktorá bude dediť z tej triedy dekorátor. A to bude trieda výkričník, pretože budeme to dekorovať pomocou výkričníka. Pridáme výkričník pred a za názvom názvu knihy. Tu bude opäť súkromná premenná, súkromná vlastnosť. Keďže je to výkričník, môžeme to nazvať V. No a musíme to dať, že dedíme z toho dekorátora, aby sme získali prístup k vlastnostiam a metódam tej triedy dekorátor. Budeme tu mať konštruktor. No a teraz v tom konštruktore. Ten konštruktor bude prijímať nejaký dekorátor. Môžeme to nazvať takto. No a od tej vlastnosti V, čo je vlastnosť tej našej triedy výkričník, si vložíme ten dekorátor D. No a teraz ide tá dôležitá funkcia, ktorá niečo s tým názvom už bude robiť. Nazveme to výkričníky. No a táto funkcia, táto metóda zmení hodnotu toho názvu. Takže máme this, tu máme, keďže sme vo výkričníkoch, vlastnosť V. Tá vlastnosť V to je vlastne dekorátor. Dekorátor má vlastnosť názov. Tú vlastnosť názov, ktorú meníme, a zmeníme to nasledovne. Pridáme na úvod reťazec. Reťazec, v ktorom bude výkričník. Potom pripojíme ten originálny názov. This vlastnosť V. A tam máme vlastnosť názov. Tu by bola ďalšia zaujímavá chyba. Všimnite si, že tá šípka nie je rovnaké farby. V mojom prípade, keď používam ligatúry, by bola chyba. Ligatúry to je spájanie viacerých znakov do jedného znaku. Mne sa spojí pomlčka a ten tak, čo sa používa aj HTML, alebo ten znak väčší do jednej značky, do tej šípky. No a ešte tam pridáme aj na záver výkričník. Musím ísť úplne hore. Tamto mám medzi používanými, často používanými. No a to by malo byť všetko. Takže výkričníky máme urobené. Môžem to tiež dať dokopy. Vytvorím si inštanciu tej triedy výkričník. Inštanciu toho dekorátora výkričník. Ešte raz. No a
Tu potrebujeme ako argument dekorátor objekt, tento objekt. No a takže zobrazíme ten pôvodný názov. Potom môžeme teraz zavolať na ten objekt V metódu vykričníky. No a potom si môžeme zobraziť, čo sa s tým názvom stane. Použijeme presne rovnaký postup ako tu. Takže metóda zobraz. Uložíme to a ideme sa na to pozrieť. Obnovím stránku. Ako vždy fatálna chyba. Nemám prístup k súkromnej vlastnosti. Dekorátor názov na riadku 48. Na riadku 48. Musíme to rozbaliť. 48 this v názov sa rovná to. Tomu by som mal mať prístup. To som nazval. Jaj, to nemalo byť súkromné, ale chránené, aby to potom ten názov, nemal som tu predtým protected, alebo som tam mal private, taký nejaký blbý názov, súkromná vlastnosť, nie súkromná, chránená. No, to som teraz prekvapený. Teraz to funguje, ale neviem. Už nespomínam, akú som mal predtým chybu v tomto. Preto to musí byť chránená vlastnosť, aby mali k tejto vlastnosti kniha a názov prístup potomkovia tej triedy. No, ako sme videli, keď to bolo súkromné, tak ten potomok triedy, vykričník k tomu nemal prístup. Môžeme si tento riadok ešte nakopírovať raz a uvidíme, čo sa stane, keď zavolám tú metódu vykričníky dvakrát. Máme dva vykričníky, takže zatiaľ všetko funguje tak, ako má. A ideme si vytvoriť ešte jednu triedu, ktorá bude tiež rozširovať ten dekorátor. A to bude trieda lepka. Trieda lepka rozširuje dekorátor. Dobre, tu tiež si vytvoríme súkromnú premennú. Bude to lepka, tak môžeme ju nazvať L, súkromná vlastnosť L. Konštruktor teraz nasleduje. Zabudol som tam tie podtržitka. No aj tento konštruktor bude prijímať ako svoj argument dekorátor. Takže musím, no nemusím, môžem vynútiť používanie toho dekorátora. Pozriem si, či som to vynútil aj v tejto triede. Nie. Tak aj tu by som mohol dať, že musí to byť dekorátor. Keď sa pomýlim, aby mi to hneď vyhodilo chybu. Takže dekorátor. Tu jedine priradíme k tej vlastnosti L ten dekorátor. No a teraz nasleduje funkcia lepka. Ktorá mi nahradí medzeru v názve knihy lepkov. No a takže musíme získať prístup k tej vlastnosti L. Tá vlastnosť L to je vlastne dekorátor. Dekorátor má vlastnosť názov.
No a do toho názvu uložíme výsledok metódy reťazec nahrať. Využijeme argument čo nahradiť, čím nahradiť a kde nahradiť. Takže najskôr čo nahradiť. Budeme nahradzovať medzeru, tak tam dám tú medzeru. Budeme to nahradzovať reťazcom lepka. Opäť úplne nahor. A tu, kde to budeme hľadať? Budeme to hľadať v názve knihy. Vlastnosť L a vlastnosť názov. Malo by to byť všetko v poriadku. Môžeme to tiež stlačiť. Vytvoríme si inštanciu triedy lepka. Tam potrebuje tiež ako svoj argument dekorátor. Urobíme dva vykričníky, zobrazíme to a teraz použijeme tú metódu lepka a dáme si to nakoniec zobraziť. Použijeme pomocnú funkciu piš a stále využívame tú vlastnosť zobraz pre ten objekt D. Uložíme, pozrieme sa, kde sme urobili chybu, pretože ešte sa mi nestalo, že by som neurobil chybu. Teraz sa neobjavila žiadna chyba, ale ani nič sa nezobrazilo. Tak niekde bude chyba. Tak L, lepka. Ideme skontrolovať tú lepku, nová inštancia lepky, všetko by malo byť v poriadku. Súkromná premenná L, konstrukt, dekorátor D, nastavíme tamto L-ko, názov, nahradíme toto lepko, malo by to byť všetko v poriadku. A prečo sa mi nič nezobrazilo a nepíše to ani žiadnu chybu. Pozrieme si ešte tu. Nie je žiadna chyba. Tak kde som urobil chybu? Funkcia lepka, konštrukt, L-ko, nový dekorátor, tu mal byť v poriadku. L-ko zavolám lepka, volá sa to lepka, nahradím medzeru. Tak, za neviem, kde by mohla byť chyba. Dekorátor D. Aha, to je tá chyba, ktorú som už aj spomínal. Musí to byť rovnaké farby. Tak toto je lekcia zaujímavých chýb. No a teraz je tam tá lepka. No a ešte si môžeme ukázať aj využitie tej funkcie, tej metódy reset. Tak môžem zavolať na ten objekt D metódu reset. A dám si teraz zobraziť ten názov. Takže zobraz. Toto bude, dúfam, bez chyby. Takže môžem to uložiť, obnoviť a funguje to tak. Máme späť pôvodný názov. Takže som spokojný. A keď to od
perfektnosti malo ďaleko, ale všetky chyby, ktoré som urobil, boli zaujímavé chyby. Je čas rozlúčiť sa. Majte sa. Perfect.